Hviezdne obsadenie, silný príbeh. To je seriál Jenny, ktorý inšpiruje k nádeji, vypovedá o obrovskej sile rodiny, priateľstva, lásky a aké je dôležité, nech sa deje čokoľvek, nevzdať sa. Otec o tom vie? Vie, ale vôbec netuší, čo to vlastne robím. Jenny, umrieš? Na obrazovkách televízie Joj sa už čoskoro objaví vlastná adaptácia úspešného kanadského seriálu Jenny. Celý príbeh choroby mladého dievčaťa začína úplne nevinne. Začne pociťovať slabosť a napokon stanovená onkologická diagnóza prevráti život na ruby nielen jej, ale aj celej jej rodine. Jenny je projekt, ktorý sa mi páči, pretože je to taký intimný, komorný, vzťahový seriál, kde účinkuje menej postav, je tam silná rodinná linka. Janov v seriáli hrá otca dvoch detí, ktorému tragicky zahynula manželka. A staršia dcéra je vážne ochorie a celá táto diagnóza silne zasiahne do jej pubertálneho života, kedy by chcela byť presne tá papulnatá dcéra, kedy by chcela vzdorovať otcovi, ale aj sa prvýkrát zamilovať a venovať sa svojim koníčkom, četovať a vôbec blogovať. Herec sa tak objavuje v netradičnej polohe. Otec je ten, ktorému sa zrúti život a ona je tá, ktorá ich všetkých drží nad vodou aj napriek tomu, že je chorá. V seriáli uvidíte mnohé známe tváre ako Zuzanu Kronerovú, Mariana Mitaša či Vlastinu Svátkovú. Ja hrám sestričku, takého dobrého strážneho aniela našej Jenny. Točíme tu na detskej onkológii na Kramároch a vlastne ja sa nechávam inšpirovať tými dobrými anielmi, ktorí tu naozaj reálne pracujú a detičkám pomáhajú. Ty si silná, samostatná, mladá baba. Táňa si novú hereckú skúsenosť pochvaľuje. Ja som tu veľmi rada. Je to taká vlastne skoro rozprávka o leukémii a je to príbeh o tom, ako mladé dievča ochoria, čo všetko to so sebou prináša a vlastne myslím si, že je to skvelé, že sa niečo také točí a pomáha to odtabuizovať celú túto vlastne príšernú chorobu. Hlavnú rolu 15-ročnej Jenny stvárňuje študentka konzervatória. Veľmi som rada z tejto teda skutočnosti, že tu môžem hrať. Je to veľmi ťažký seriál, ale podľa mňa veľmi prínosný. Nenechajte si ujsť tento výnimočný seriál. Martina Štefánková.